Prečo som sa rozhodol vstúpiť do politiky? No, viem si predstaviť, že vo vašich hlavách teraz míri otázka, čo tento tunák nám chce tu v politike povedať. Poznáme ako multiotecká, otca, veľa detí. Áno, je to pravda, ale je to takto. Keď som bol malý, vyrastal som bez otca a vyrastal som s bratom a otca som nepoznal, nevenoval sa nám, nestaral sa o nás. A vtedy ja som si povedal, že keď raz budem veľký, chcem mať veľkú rodinu, chcem mať veľa detí a ja im nespravím to, čo spravil môj otec mne. Je pravda, že dneska mám 9 detí a nie s jednou ženou, ale ruku na srdce, ktorá žena dnes by mi dala 9 detí? Asi žiadna. Vyriešil som si to po svojom. No a prečo vstupujem do politiky? Je preto, že tie deti tu mám a bojím sa o ne a chcem ich ochrániť. Chcem ochrániť svoju rodinu a chcem ochrániť aj vaše rodiny. Asi ten život by nebol pekný, keby len moja rodina bola v pohode a zabezpečená a všade navokol by bola spúšť a taký život by nebol vôbec pekný ani ideálny. A vstupujem do tej politiky hlavne s dvomi dôvodmi, ktoré cítim ako najpálčivejšie dnes. Je to ohrozenie Slovenska zvonku a ohrozenie Slovenska zvnútra. Veľmi narýchlo vysvetlím, čo si pod tým rozumiem. Ohrozenie zvonku, to je jasné, to je dneska tá imigrácia, to je proste, podľa môjho názoru je to všetko riadené, to nie je imigrácia, dneska je to invázia, je to invázne obsadenie Európy, ktoré neskôr vyústi do rôznych potyčiek a možno až občianskych vojen. Tomu musíme čeliť a musíme sa tomu postaviť. To nemôžeme nechať na ľahkú váhu. Áno, môžete si povedať, to už je vyriešené, to už pán premiér vyriešil. Áno, venuje sa tejto otázke a ja som ho veľakrát podporil. Ale pozor, ako to vyrieši? Vo verbálnej rovine? Keď je tu na Slovensku všetko rozkradnuté? Keď sa len tendruje a dodáva sa predražený materiál? To je jedno, či vojenský, alebo hociaký? Čo tam pošleme? Pozrite sa, čo sa udialo v tejto republike. Všetko je rozobraté a rozkradnuté. Veď my nemáme ani bojaschopnú armádu. My sa nemáme čím brániť. Čo tam pošleme? Kombajny a traktory? To tam pošleme? Ten problém tu je. Potom druhá vec je ohrozenie Slovenska zvnútra. Čo si pod tým rozumiem? Pozrite, aká je nálada vôbec v spoločnosti. Ľudia sú skepticky, už neveria ničomu. Ničomu. Sú presvedčení, že úspech sa môže dosiahnuť len keď podvádzate, klamete, lúpite, tendrujete, dodávate, nezaplatíte alebo okradnete. Toto je dnešná predstava úspechu. Lebo to vidia, áno? Ale zoberte si, o mne sa popísalo toho strašne veľa, áno? Popísalo sa o ženách, o deťoch, o čomkoľvek, o nejakom životnom štýle, o kravatách, o sakách, prepáčte mi to, ale písalo sa o mne za 25 rokov, že som niečo ukradol, alebo že som niečo draho dodal, alebo že by som niečo nezaplatil niekomu, alebo že by som dodávateľovi nezaplatil, alebo by som vyhodil nejakých zamestnancov na ulicu a nedal im plat. Nie, to sa nestalo. Viete prečo? Lebo podnikám 25 rokov a robím to slušne. Keby som vás nepresvedčil ako ľudí, alebo mojich klientov, pasantov, že robím rád by som to povedal pejoratívne za niečo, ale mňa nemajú na čom chytiť, lebo ja si môžem dovoliť povedať, čo chcem. Aj si to hovorím. Ja môžem rozviazať ruky polícii, prokuratúre a súdnictvu. Viete prečo? Lebo som nikdy s nimi tú bandu nebil a môžem si to dovoliť urobiť. Preto vstupujem do politiky.